September sa niesol už ako obvykle v znamení vinobrania. Nebolo tomu inak ani v Dudinciach, kde vinárske podujatia majú už roky silnú podporu návštevníkov. Kvôli dažďu organizátori presunuli ochutnávku prvých burčiakov spod holého neba do priestorov hotela Minerál. Viac o programe nám povedal riaditeľ oblastnej organizácie cestovného ruchu Dudince, pán Boris Benický. Tak ten program sme mali pripravený naozaj tento rok bohatý, ktorý mal prebiehať na malom amfiteátre na Slnečnej lúke od 14. hodiny až do neskorých večerných hodín, ale naozaj do tohto hotela sme museli to okresať nejakým spôsobom, tak sa nám to podarilo dostať aspoň ľudovú hudbu Ďatelinka zo stredného Slovenska, plus dneska bude vystupovať country skupina Pacifik zo Zvolena. Daždivé počasie neubralo z počtu návštevníkov a rovnako tiež nie z dobrej nálady. V doprovode ľudovej hudby vinári a ich hostia strávili príjemný deň ochutnávaním burčiaku a aj starších vín z domácej produkcie. Pán vinár Šťastný nám predstavil svoje odrody a vína, ktoré si pripravil pre toto podujatie. Ako každý vinár, ktorý sa tu prezentuje, tak sme mali za povinnosť pripraviť si jednu vzorku burčáku a dve vzorky vín hotových, či už suché, polosuché alebo polosladké. Ja som si pripravil burčák z amerického priamoplodiaceho hybridu Noach a pripravil som si dve suché červené vína, jedno Cuvée Samuel, druhú vzorku Merlot, obidva ročník 2020. Vinári mali plné ruky príjemných povinností. Predstavili to najlepšie, čo vo vinici majú a návštevníci to aj patrične ocenili. A aký bol teda burčiak od pána vinára Šťastného? Na odporúčanie výborný. Necháme sa viesť, aby sme pili len to, čo chutí miestnym a čo poznajú. Takže prvá vzorka, ale výborná zatiaľ. Vinobranie prilákalo kúpeľných hostí, ale aj lokálnych návštevníkov. S úsmevom na tvári sa s nami podelili o svoje dojmy. A vedela som to o tomto podujatie. Pozvala som aj moju kamarátku Alicku z Lučenca. No bohužiaľ sa nám nevydarilo počasie, ale aj tak je tu perfektne. Mám rada hudbu, mám rada vinko a veľmi sa mi tu páči. Ako sme sa dozvedeli, návštevníci radi sledujú úspechy miestnych vinárov a svojou pravidelnou účasťou prejavujú vďaku organizátorom, ktorí vynakladajú patričné úsilie, aby náš región žil aktívnym spoločensko-kultúrnym životom. Jeden z pravidelných návštevníkov nám prezradil, ako hodnotí podujatie tento rok. Páči sa mi dobre. Ja som z vedľašej obce Hondianske Moravce. Často sem chodím do Dudiniec na takéto podujatia. A je to dobre, škoda, že nám neprijalo počasie, že sme sa nemohli stretnúť na tej slnečnej lúke, ako to bolo plánované, no ale bohužiaľ, lebo čo narobíme. A ako hodnotíte dnešný burčiak? A tak burčák je relatívny, áno, je dobrý, koštujeme aj staré vína a robíme si prehľad v týchto dudinských vinároch, ako nažívajú, ako prosperujú, ako fungujú. Podujatie v neformálnej atmosfére je skvelou platformou pre výmenu skúseností a odporúčaní. Jedného z vinárov sme sa preto opýtali, aké zásady sú dôležité pre spracovanie hrozna. To sú nejaké objektívne technologické postupy, ktorom hovorí odborná literatúra, ale samozrejme my sme amatéri a v tých amatérských podmienkach sa treba snažiť dodržiavať určité zásady. A pokiaľ dodržíte tie zásady, hlavne pri spracovaní hrozna, pretože darmo dopestujete kvalitnú surovinu, keď po prízbere ju nahádžete do 30-kilových vriec igelitových, ktoré necháte pol dňa na slnku niekde a keď ich dávate do mlynca, tak polovica hrozien už kvasí, oxiduje a nastávajú tam hnilobné procesy. Takže toto sú určite hneď chyby na začiatku a potom mnoho vinárov sa čuduje, že má problémy s vínom, pretože úplne tento začiatok nezvládlo. Takže treba dodržiavať určité zásady pri bielých alebo aj pri červených, zabrániť oxidácii, hnilobným procesom, šetrné zbieranie, šetrné nakladanie pred mletím a po mletí zase zabrániť oxidácii toho rmutu, či už nejakým sírením, schladením
alebo keď už je niekto trošku aspoň poloprofesionál, má nejaký vinifikátor, tak nejakým inertným prostredím. Čo sa týka kvality ako aj kvantity vína, dôležitú rolu zohráva aj počasie. Opýtali sme sa Gunárovcov, ako hodnotia tohtoročnú úrodu a výsledný produkt ich snaženia. Tak ja musím povedať, že toto ročná úroda bola taká slabšia. My sme mali náročný pestovateľský rok, bolo počas kvitnutia u nás veľa dažďov, veľmi také teplé počasie a s tým dažďom v kombinácii sa objavila počas kvetu peronospóra, kedy sme nechceli striekať a zasahovať do toho procesu kvitnutia a potom sa to veľmi prejavilo na ďalšej úrode, takže bola taká slabšia úroda, ale poradili sme si s tým nejakým spôsobom, my sa vysporiadame so všetkým. Naproti všetkým očakávaniam som mal krásnu úrodu. Neviem, akým spôsobom, asi som mal šťastie, že som trafil postreky, alebo tie choroby išli nejakým smerom, lebo taký mám dojem, že to nebolo plošné choroby, ale že sa to nejak po určitých etapách. A ja som mal šťastie asi aj s postrekom, aj s vínom nádherným, takže teším sa. Neostali sme len pri mužskom pokolení vinárov. Pani Veroniky Friedrichovej sme sa opýtali, či je vinárstvo zaujímavé aj pre predstaviteľky ženského pokolenia. Určite je, akurát sa ženy tomu málo venujú, pretože bola to doména mužov väčšinou. Ale keďže ja som zdedila nejaký vinohrad a naučila som sa to nejako robiť a baví ma to, tak som to začala, pokračovala a dúfam, že neskončím, že to pôjde aj ďalej. A celkom ako je to víno moje pitné, akurát ešte som sa neodvážila ho niekde takto oficiálne prezentovať, aj keď pán Lauko mi povedal, že mám dodať na ochutnávku, čo bude v máji, myslím, budúceho roka, tak ak to vyjde, tak určite dodám a určite sa zúčastním aj nejakej súťaže. Všetky tie vínka celkovo tu sú výborné, ale vínko, ktoré má pani Friedrichová, tak je jedinečné, ako je aj ona jedinečná. Na podujatí sme stretli aj primátora mesta Dudince. Zisťovali sme, ako hodnotí kultúrne leto 2023 a prezradil nám, aké sú ich plány pre sezónu 2024. Tak ja si myslím, že tohtoročné kultúrne leto v Dudinciach bolo bohaté. Niekoľko podujatí organizovalo aj samotné mesto, ale väčšinou boli zastrešené organizačne oblastnou organizáciou cestovného ruchu v spolupráci s mestom a s kúpeľmi Dudince. Tých podujatí bolo v podstatne viac ako predchádzajúcich rokoch. Mohli si všetky generácie nájsť to svoje, alebo aj fanúšikovia rôznych štýlov. Ale napriek tomu chceme aj do budúceho roku, máme také smelé plány, že chceli by sme obohatiť budúcoročné kultúrne leto o podujatie Gastrofestival, ktorý by bol čiste dudinský gastrofestival, a rozšíriť ešte program budúcoročného kultúrneho leta o nejaké podujatie čiste pre mladú generáciu.